Zákulisie fotografie. Čo stojí za tak peknými fotkami, koľko času tomu venujem a ako si naceňujem fotografie. To všetko ti v tomto videu odhalím. Daj odber, napíš nejaký pekný komentár a enjoy. Tak jasné, že tie firmy sa s vami budú chcieť baviť a budú mať o vás záujem kľudne aj na dlhšiu dobu na spoluprácu. Prvé by som začal tak obecne a to je asi ten najhlavnejší bod, jak sa celkovo aj dostávam k tým ponukám a k tým zakázkam a to je do koho kontaktujem. Ono, keď si budujete portfólio na sociálnych sieťach, či už to je Instagram, alebo to je Facebook a dávate tam svoje reelska, nejaké sfotenia alebo prípadne hotové fotky, tak si tým budujete portfólio, kde ostatné značky alebo prípadne nejaké športové týmy to môžu vidieť a na základe toho vás môžu kontaktovať. Ale keď máte napríklad nejaký vysnený tím, ktorému musíte napísať, že si ho vždy fotiť, tak prvotný impuls musí byť jasné, že od vás to dáva zmysel. Mne sa zatiaľ stalo, že obidva týmy, čo som bol fotiť, či ten HK Ružinov, to bolo v Bratislave a potom bola HK Spišská Nová Ves, to bolo v tej Banskej Bystrici, tak obidva týmy kontaktovali mňa. Ale väčšinou, keď chcete vy niečo fotiť, tak to musíte napísať, pretože keď to nespravíte vy, tak si vás najväčšou pravdepodobnosťou nevšimnú. Ale tá komunikácia medzi vami je tá najdôležitejšia. Keď sa predstavíte ako idiot, tak sa nemôžete diviť, že tá firma sa nebudete spolupracovať, alebo naopak ten tím, ktorému chcete fotiť, ale keď sa predstavíte ako nejaký mladý, ambiciózny človek, čo sa chce posúvať tie svoje limity vyššie a vyššie a scalovať tie fotky každým fotením, tak jasné, že tie firmy sa s vami budú chcieť baviť a budú mať o vás záujem kľudne aj na dlhšiu dobu na spoluprácu. Dosť vás sa ma na Instagrame pýtalo, jak to funguje s nacenením fotografií, či už to ide o nejaké väčšie fotenie, alebo to je taký ten basic dňový photoshoot, kde ráno idem a už na obed som z toho keď doma. Presnú čiastku vám tu hovoriť nejdem, pretože sa to dosť často líši a není vždycky nejaká pevná cena, že teraz v sobotu idem fotiť za 40 €, ďalšiu sobotu takisto, ale fakt ako je to záleží to od fotenia, v akej lokalite to je a čo to je hlavne za fotenie. Fotky ja posielam väčšinou všetky, ktoré sa vydaria, hej, a sú plus upravené, čiže a to sú plus nejaké extra príplatky, keby posielam neupravené fotky, tak zase samozrejme to je tých fotiek viac, ale menej peňazí, ale ja sa fakt snažím tie všetky fotky upravovať a odviesť každej jednej najlepšiu robotu a posielam všetky, ktoré sú vydarené, ale potom si to aj trošku viac naceňujem, pretože je to viac práce a není to len, že prídem domov z fotenia a mám hotovo, ale musím si k tomu sadnúť za počítač a tie fotky jednu po jednej upravovať. Sú tam presety, ale furt to musíte nejak doľaďovať, aby tá jedna fotka bola tip-top, ale väčšinou som nemal problém sa s firmou dohodnúť alebo s tým tímom, ktorý som fotil. Neviem, prečo hovorím furt firma. Nefotil som v žiadnej firme s tým hokejovým tímom, tak nemali s tým problém a väčšinou sme sa nejak dohodli a spolu toto fotenie podnikli. Keď už sme sa dostali cez tieto dva body, čo je teda prvotný impress, prvotná komunikácia, potom predbežné nacenenie, toto nikdy nie je finálne, ja posielam iba od nejak, pokiaľ by tá cena mohla byť, ale väčšinou sa snažím neprekračovať a potom sa s tým tímom dohodnem. No a potom ideme na detaily, kde mi musia povedať, kde to je, čas, keď to bude, čo mám nafotiť, aký typ fotografie chcú a všetky detaily okolo toho, aby som ja na tom fotení vedel, čo mám akoby nejak robiť a čo ten klub od mňa požaduje a vedel sa na to akoby zamerať. No a keď toto všetko viem, tak potom už príde deň D a na ten idem, tam som väčšinou celý zápas, všetko to pofotím, všetko to zaznamenám. Ja som zastanca toho, že si radšej urobím viac fotiek než menej, aby som potom práve doma v počítači mohol z nich vyberať. Úprava fotiek mi zaberá väčšinou 2 až 3 hodiny času, tie 3 hodiny sú fakt akože maximum. Urobím si väčšinou jednu fotku fakt, že upravím detálne, tam mi zabere 15-20 minút a potom si z nej vytvorím preset a ten preset nahrám už na tie všetky ostatné fotky a už ho iba upravujem podľa danej potreby tej fotky, aby to vyzeralo čo najlepšie. Dosť sa ma na to pýtali, ja verím, že som v tomto videu rozšíril trošku obzor, jak to tak nejak vyzerá v tom zákulisí, aj tí, čo napríklad sa fotografii nevenujete a absolútne netušíte, o čo v tom zákulisí ide, tak verím, že som to trošku priblížil a teraz máte trošku širší obzor. Ja to tu nejdem ďalej naťahovať, toto budú nejaké základné informácie a my sa presunieme na vianočné trhy, poradne si pofotiť nejaké krásne, super momentky a užiť si spolu vianočnú atmosféru. Tak poďme na to. Vianočné obdobie je jedno z mojich najobľúbenejších hneď po lete. Každé obdobie má niečo do seba. Leto, jar, jeseň, Vianoce, ale to leto a Vianoce sú tie top 2, čo mám rád. Môžete mi napísať do komentárov, jak to máte vy. Dneska mám iba 2 objektívy, Tamrona a Viltrox a presunieme sa do mesta a sme také 2 hoďky, sa tam trošku užiť. Máme teraz nejak 5:41, za presne 20 minút by malo byť slávnostný launch up vlastne vianočného stromčeka, čiže to omrknúť, keď niečo pofotíme a možno dúfam, že za mnou príde aj Peťo a spolu si to tak užijeme. Už sa aktuálne nachádzam v tej hlavnej časti a po roku zase späť.
V medzičase medzi slávnostným rozsvietením vianočného stromčeka som sa snažil predrať sa davom a pozrieť sa na aktuálne ceny. Napríklad za ovocný punč tu tento rok necháte 4 eurá, čaj tu nájdete od 2 eur vyššie, za lokšu zaplatíte v priemere 3 eurá, no a slávnostná ciganka vás vyjde okolo 9 eur. No a či je to prehnané, alebo to je v pohode, nechám na vás a rád si prečítam váš názor v komentároch. Ak teraz dovolíte, aby som prešiel k tomu, na čo všetci čakáme a jednoducho spolu s vami musíte nám pomôcť odrátal rozsvietenie nášho vianočného stromčeku a zároveň oficiálne začnú vianočné trhy v Bratislave. Takže ste pripravení, že pomôžete mi to odrátať niekto? Ďakujem veľmi pekne. Takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideme! Po úspešnom rozsvietení sa dav ľudí trochu zmenšil, ale stále bolo ťažké sa niekam presunúť. Na trhoch tento rok ponúkajú napríklad aj langoš, alebo dokonca aj pizzu. Za langoš tu necháte 5 eur a za pizzu 8. Podľa mňa tento rok ale ten výber dosť veľký a každý si tu nájde to svoje. My sme sa nakoniec rozhodli pre trdelník, za ktorý sme zaplatili 6 eur. Klasika, škoricový. Je to dobré, Peťo? Áno. Oplatilo za 6 eur? Aha, vyčakuj. Aj, no ja mám úplne z pece priamo, mi to vytiahla. Jak sa ti to, Peťo, páčilo? Pohodne. Bolo to dobré, Hej, akože keď niekto chce hrotiť ceny, tak nech sa nejde, pretože to sú to vianočné trhy, dá sa to čakať, je to tu mesiac v roku, hej. Trdelník bol mega dobrý a cigánske tu budú také proste klasiky, ktoré ľudia si tu fakt vyberú, čo chcú. A za mňa sa to oplatí a uvidíme ešte, aké budú tie ostatné trhy. Viem, že v Petržalke na vianočných trhoch tak je aj Kozisko a sa mega teším, tam som bol včera behať a bolo to tam akože pekné, veľké, akože obrovské Kozisko na to, že sú to vianočné trhy. Ja sa teším a tam pôjdeme určite meknúť. Ale mestské vianočné trhy, koľko by si ohodnotil? 7,5. 7,5, asi tak, 7,5, 8, 10. Na to, že som sa viac sústredil na točenie, som s týmito fotkami nadmieru spokojný. O pár dní sme sa presunuli na Petržalské vianočné trhy, nájdete tam pár stánkov s jedlom, vianočný stromček, stoly a miesta na sedenie. Ako veľký bonus oproti minulým rokom tam je postavené kozisko, na ktoré je vstup kompletne zdarma, ak máte vlastné korčule. Za mňa sa určite tento rok trhy podarili, aj keď sú tie ceny vyššie. Myslím si, že raz sa prísť pozrieť a užiť si to sa určite oplatí, ale to už je na každom z vás.